točni, kde sa už o niekoľko minút uskutoční prehliadka historických železničných vozidiel. Ešte predtým tradične sa uskutoční slávnostné otvorenie tohto podujatia Rendes, na úvod ktorého si vypočujeme niekoľko slov od pána generálneho riaditeľa ŽSR Ivana Bednárika. Vítajte, sme veľmi radi, že ste prišli. Ja by som vás chcel, detičky, poprosiť, všetci zodvihnite jednu ruku a odštartujeme zatrúbenie lokomotív na 3, čiže ako keby ste ťahali trubu. Dajte si tam ruku hore a raz, 2, 3. Dámy a páni, týmto je 25. Rendes otvorený, veľký potlesk. Ale na začiatku tohto podujatia slávnostne sa nám predstaví predstaví sa nám práve mašinka 310 433 ako zástupca najstaršieho radu parných rušňov. Jedna z najstarších mašiniek z roku 1896. Privítajme 310 alebo Kačenku. Kačenka sa nám pootáča niekoľko. Zatlieskajme Kačenke. Kačenka má 130 rokov. Bola vyrobená v roku 1896. Môžeme povedať, že to je tendrový rušeň. Všimnite si, že nemá za sebou vozenia uhlie, pretože si uhlie vozí sama. Je veľká výhoda bola vyrobená v roku 1896 v Budapešti. Ešte nám zapískaj, Kačenka, ešte nám zapískaj. No na vtedajšiu dobu mala rýchlosť 45 km za hodinu. Tu ju môžete vidieť aj na podujatiach ako otvorenie sezóny letných párnych deň. Ešte stále nepoviem, ktorá. A je to drezina DLM, zatrúbka drezínka. Privítajme veľkým potleskom najnovší prírastok po rekonštrukcii v roku 2023-2024. Slávnostne odhalená drezina DLM 499. Vyškalovaná do tohto nádherného stavu absolútneho zraku bola nájdená a opustená v roku 2023-2024 prebehla celková rekonštrukcia a slávnostné odhalenie tejto dreziny sa uskutočňuje práve teraz. Dnes ju môžete vidieť prvýkrát. Je to drezina typu DLM. Poskytoval službu na inšpekciu trate, na previerke, na kontrolné cesty a snaží sa. Zatlieskajte najnovšiemu zbierkovému predmetu. Sme veľmi radi, že ho vidíte. Je to prvýkrát drezina DLM z roku 1949. Pokračujeme ďalej, dámy a páni, v prezentácii historických rušňov a vozidiel. Ktoré vozidlo, ktorá mašinka pôjde natočne ďalšia?
Takže 486-007. Presúvame sa do 30. rokov 20. storočia. Trojvalcový rýchlikový párny rušný na prehľadnú paru s usporiadaným 2-1. Vidíme, že na rozdiel od prvej mašinky, ktorá si uhlie vozila sama, tento rušeň už má tender, vezie si v ňom uhlie, ale aj vodu. Patrí medzi najväčšie a najvýkonnejšie medzivojnové rýchlikové párne rušne československých štátnych dráh. Pôvodne boli vyvíjané tieto rušne pre náročné stúpanie horských tratí na 400 rámkov. Zaujímavosťou je, že dojazdili práve tento typ na 46 dojazdili práve v službe rušného depa Bratislava. Väčšinu svojho reláciového minutu prežil na Slovensku. Ako som spomínal, tento rušeň 486 003 007, pardon, bol vyrobený v roku 1936 a z prevádzka na Zapískaj zatlieskané 486 vôbec na to neboli tieto rušne. Krásne. Na záver svoj prevádzky tento rušeň používaný ako akumulácií na takýto rozhodná rušne predtým, než mohli takto znovu opäť reprezentovať železničnú históriu. Zaujímavé ako akumulácie kotle. Zrušený bol tento rušeň v roku 1971 a následne v roku 1980. Zelený Anton Natočný, ešte raz nám zapískaj. Zapieskaj. Nie až tak často ho môžeme vidieť v Bratislave. Odfoďte si a vykopajte si tento nádherný stroj. Prichádzame na 486 007 Zelený Anton. Ďakujeme ti veľmi pekne, aby sa vrátil na svoju pozíciu. Budete si ho môcť odfotiť a pozrieť sa dovnútra. Krátko po tejto prezentácii. Na to sa vchádza ďalší krásny stroj 475. 475 podka 196 z roku 1950 sa vám predstaví. Vyrobená bola lokomotívkou donávnej fabrikou Škoda. Môžeme povedať, že je predvúkou šľachtičná. Tak krásne nám zastavila na pozícii.
otočí sa na manažera Zapejska, privítajte do tleskom 475 šlachtičnú. Nehamnite sa, nech vám je počuť. Perfektné. Úplne veľmi náprav tohto ručného. Celkom bolo vyrobené. Dokonca bude povedať, nie je to kus. Vypúšťa 15 kusov. Rušil sa pohybuje. Oceloslovené strany slúžili až do polovice 70. rokov 20. storočia. Tento konkrétny rušeň bol zrušený v roku 1907. Poslúžil ako vykurovací škôl rušenom DP Viľakova. Len môže aspoň veľmi orientačne priblížiť, z akého stavu sú tie exponáty, ktoré zreštaurované, ktoré sa nám tu predvádzajú. Z stavu vykurovacieho prevádzky sportového stroja polovníkov. Rušeň k nám prišiel z Vrútov, zo združenia Spolok výhradnej Vrútky. Neudiali sa Bratislava často, dobre si ho pozorte, ešte vidieť skôr veľmi Slovenska historických nostalgických. Ešte nám zapískajú. Veľmi pekne, veľmi pekne. Univerzálne, usporiadaný na T1 a vlečným kódom 476 190. Šľachtičná. Pomaličky nám odchádza. Tiež si ju budete môcť prezrieť zblízka po ukončení celej prezentácie kolejí. Ďakujeme veľmi pekne Šľachtičnej. Až z Popradu do Bratislavy dorazil párny rušeň Papagaj. 477.013 je jeho číslo. Veľmi Papagaj je jeho prezivka. Rovnako je host na tom bratislavskom dope. Natočne vchádza 477, alebo rušeň 477.013 s prezývkou Papagaj. Presúvame sa do roku 1951. To niečo neskôr. Ako prichádzala Šľachtičná Šľachtičná. Výrobcom bola firma z Poličín ČKD, Českomoravská Kolbendanie. Zaujímavé je, že tento rušeň si tiež bude sa tento rušeň nemá prenesený Fender Max. Ide o trojvalcový dvojčitý tren, tento rušeň na prehriatú pánu z usporiadaním nápravu 2T2 pre prímestskú dopravu. Papagaj, zapískaj nám, zapískaj. Dnes by sme povedali, že regionálna doprava, ale pôvodný názov je prímestská, ten sa objavoval veľmi často a je jednou zo 60 rušení. Zaujímavosťou je, že ide o rušeň s celoznámavým kotlom prvým svojho druhu rušeň. Už má v sebe mechanický prikládač ľudia. Niečo uľahčil pri prácu poličom. Tento rušeň bol skonštruovaný pod vedením konštrukčného týma vyššieho izraelského vlastního rozmaru. Boli vyrábané v roku 1951-1952 tieto rušne. Prevádzky boli spoľahlivé, ale občas robia voľné.
chybička, nedostatok, problém s preťahovaním sa podvozku. Tento rušeň, tento typ rušňov sa uplatňoval v prevádzke až do 70. rokov 20. storočia a ide o rušeň pôvodne vedený etap Bratislava, Leopold, Dole či Rúdky. Rušenčka prišiel z Popradu, kde sa ono stará kultúristický železničný vozidlo Poprad a v zbierkach Múzeum-dokumentačného centra železničného vozidla Slovenskej republiky je od roku 1980. Je to párny ročnou Papagáj, 47 miliónov čakov. Samozrejme, všetky ručné vozidla a vlastne väčšina z nich sa majú dokážu na výkonoch na historické vlakoch. Počas týchto dvoch dní v Bratislave a v okolí. Všetky informácie môžete nájsť na webe železničnemuzeum.sk. Nájdete tam informáciu aj o tom, kde je tento papagáj, na ktorom vlaku bude radený a kedy sa s ním môžete odviesť. Ešte doplním, že slúžil v prevádzke až do roku 1977. Vitez! Vitez k nám prišiel z Maďarska, je to zahraničný rušeň. Prišiel aj so sprievodným vozňom a zastupuje teda zahraničné rušňové čaty spoločnosti na našom podujatí Rendes 2020. Zajímavosťou je, že konštruktérom týchto rušňov bol Béla Kertéš. V roku 1924 až 58 vyrobená spoločnosť mala celkom 514 týchto rušňov. Predstavili si 514 rušňov. Konštruktérom týchto rušňov bol Béla Kertéš. Zapieskajme rušňový pes, zapieskajme. Poriadne, privítajme ho na dokonca tu nachádza ako prvý vo všetky exponátov, vytaknúčanské podujatia Pešedíkové, zamávajme ju a je to už výsledná. Veľmi prenikajú zvuk rušňavý test. Je to tento rok jediný zahraničný rušeň, ktorý tu máme. Na to si vchádza rušeň 4-3-4, tak 2-3-3-8, 4-3-4. Obdobne ako Vitez, ktorý má 4-4 číslo, tento rušeň 4-4. Privítajme ho, ten už je zo Slovenska.
Rušeň chádza na točňu. Takisto predstavuje jeden z najstarších rušov, ktoré tu máme. Pozeráme sa na rušeň prioritnú určenú pre osobné vlaky a rýchliky na horských tratiach. 4x4. A tento rušeň má veľmi zaujímavú históriu vyrobenú v roku 1917. My sme skutočne ešte, povediac prvnej republiky, výrobcom bola prvá československá povážna strojňa. A konštrukčníkom je Karl Pilc, ktorý navrhol práve konštrukciu týchto rušňov pre pôvodne ešte KKSTB, Kaiserliche Staatsbahn. Celkovo vyrobený rušňov tohto na 306 kusov. ČSD ich preznačili na 4x4. Počas druhej svetovej vojny dokonca tento rušeň bol odevzdaný Deutsche Reichsbahn. Nenachal. Odtočal svoje samostatné číslo a neskôr po vojne sa vrátil do Československa a dojazdil Králupov na Vltave až v roku 1979. Dekády a dekády na tento historický a rýchlikový rušeň pripravený určený pre horské trate dokázal vybrať ostré oblúky pomoci. Zrušený bol v roku 1979 a v roku 1983 získalo Považské múzeum v Žiline. Odtiaľ do Muzeovo-komunikačného centra Železnic Slovenskej republiky a v súčasnosti sa o ňu stará Klub historických vozidiel na Lysových Košiciach. Zapískaj nám ešte raz 4x4, veľmi starý rušeň. Pôvodne určený rad rušňov na vození na vozbu rýchlikov do náročnej horskej trati cez AOV. Ešte mu zatleskajme všetci, zaslúži si to jeden z najstarších. Veľkým potleskom privítajme domáceho nástupcu z nášho Bratislavského múzea 555-ku, takzvanú Mazutku. Mazutka vchádza. Návštevníci, ktorí nás sledujete, okrem podľaký ste nám zaujali, určite si pamätáte tento rušeň, si voláme pravidelne vozí vlaky v okolí Bratislavy a návštevníkom západného Slovenska je veľmi dobre známy z akcií do Plaveckého Podhradia. Rušeň bol vyrábaný v veľmi veľkom množstve v celej Európe. Je to 30 rušeň vyrábaný v vzore nemeckých vojnových rušňov DR-52, ktoré je vyrobené vyše 6500 kusov veľkých rušňov. Je to pôvodne nákladný rušň. To si môžete si vôbec v nejakých kosiach, v nejakých menších Pustili, da? sú menšie. Je vykurovaný na prehliadu históriu. Vyrobený v 1943, ešte v období druhej svetovej vojny.
výrobcom bola Škoda. Pôvodne patril spoločnosti Deutsche Reichsbahn. Skôr ako tzv. Komistí. Ukolistí. Tento rušen bol vyzvetovaný postupne a úzko na hlavne stále záujemnou tohto právneho rušného práva aj s tým súvisí mazúvka prerobený mazúvka. Preto napríklad týmto mazúvku preto na poňatku nevidíte podľahu pretože je rekonštruovaný na mazutové vykonovanie. Rušen bol pridelený demokratický východ a zrušený v roku 1972. Neskôr, už som spomínal aj príjemný rušok, slúžil opäť ako vykurovací kotol. Zapískaj nám mazutka ešte raz. Poradným veľkým pokleskom ju privítajme a rozhodne sa s tým. Ako 11 rokov rekonstrukčných prác z absolútneho mraku do prevádzky. Rušen slúžil ako vykurovací kotol spoločnosti Pozemné stavby Bratislava. Veľkým potleskom krásne vytočný motor. Verzie zvykla. Učená skrinu strojov stanovišťa mohol by tam trúbiť. Zaujíma, trúbiť. Zapovedať na prehľadač, tak môžeš. Učená 8-rámcová skla. Označenie K8 test 310. Zvolen poprav Olomouc. Tento konkrétny kus sa stal posledným prevádzkovaným pomáhačom na sieti ŽSR a v pravidelnej prevádzke sa objavoval ešte v roku 1997. Opravu vykonala vtedy tento Zvolen. Rušňovodič Dominik chádza na točňu s rušňou T4 1070. Presúvame sa do roku 1964. Rušeň určený pre ťažký posun a ďalšiu traťovú službu, najmä vozdúchom načného. V súčasnosti často môžete vidieť práve v súprave s historickým dreveným vozňom. Asavec často dáva historické party a mal nahradiť pôvodne postupujúce party. Rušenie schopný ísť až 80 za hodinu. Je poháňaný naftový, nepreplňovaný 6-valcový motor s výkonom 551 kW. Palivová nádrž tohto rušňa na 4000 litrov. Zatrúb nám Dominik ešte.
Na balkóne furt skúsal na slnku. Jednoduše sa vyslovili v prevádzke už v prvej dekáde 20. storočia. Ja som sa letrčkal, ty kokos, robil to bordel, zavolal potom na policajkov, ja som na to a tam sa chodil pozrieť na balkón, tam je nafta na kradita. On si myslel, že srandy tak nešli, vieš? Poter ten sa bledol, ty kokos. Rušil sa stará klub železničného stavbie Bratislava Východ. Tam zaslal takú prezývková mašinka, okuliárník, práve pre typický tvar svojej kabíny. O mašinku sa stará spolok výhrebnej lúky. Okuliárníkov bolo vyrobených vyše 400 kusov. Mohli ste ich zazrieť mnohých zákon, okuliárník. Okuliárník tam prišiel až do rútok. Krásou vrátený. Jeho štvornáhľadový skrivný rušeň má dve ruškové stanovištia, ktoré majú predsunuté rovná, majú teda tvar, ako by malo rušeň nasadené okuliare, teda to bola aj tá prezývka. No a v strednej časti rušňa strojovní sa nachádza 12-valcový motor. Celkovým výkon 1225 kW, to je nemálo. Zápiska aj zatrúbná ešte okuliárník. Rušeň má na sebe nádrž na 3000 litrov vody a 2500 litrov paliva. Stará sa o nej spolok výhľadných rúky, často ho môžete vidieť vo voli rúku Martina na severe Slovenska. V Bratislave je len zriedka. Zatlieskajte okuliarníku výzdobí mašinke. Poriadne, niekto počúva, v kabíne je tam teraz veľmi teplo. Mimochodom zaujímavosťou je, že pre odľahčenie sú stanovištia do rušňa vyrobené z laminátu. Predstavuje sa len v novom nátele. Výrobcom ručňa boli Turčianske strojárne Martin. V roku 1979 určený pre ľahkú osobnú nákladnú dopravu a traťovú službu. A prečo Pilštík? Pilštík. Je to taká zaujímavá, zvláštna prezývka. Pretože práve koncom 60. rokov 20. storočia Turčianske strojárne sa kúpili licenciu od francúzskej firmy Pilštík na výrobu motoru pre tento rušeň. Z toho aj tá prezývka. Je to štvornáhľadový kapotový rušeň, a nie je to klasický dvojkabínový rušeň, ako napríklad Pomaranč, ale je to kapotový rušeň, má postavné ochozy, vyvýšenú kabínu rušného vodiča, ktorá nie je v strede, je bližšie k zadnému koncu. No a veľký rušeň potrebuje veľký motor. 12-valcový traktorový jedicový motor Pilštík, výkon 926 kW. Má veľmi dobré jasné vlastnosti, je to spoľahlivý rušeň. Má však aj svoje nedostatky. Zložitý elektrický výstroj. Zatlieskajme Pilštík.
Predovšetkým bol nasadzovaný na mieste traktia, na posun, občas na rýchlikových vlakoch. Posledný výkon tento rušeň absolvoval až v roku 2000. Zamračená z bratislavského Albatros klubu. Vítaj. Pozdravujeme Rušňoviča, Dominika a Edka na kabínu. Zamračená alebo Bardotka chádza na točňu. Privítajme veľkým potleskom, takisto bratislavský klub. V podstate vyrobených bolo vyše 220 kusov. A vyskutoval si prevádzke na celé mohli sme napoznať tieto prevádzke. Dvornátárový skriňový rušeň. Zatrúb nám ešte raz zamračená Bardotka. Zatrúb. Ak ešte počujete, tak vedzte, že Bardotka je domovská, je z Depa Bratislava hlavné. V súčasnosti sa o ňu stará Albatros klub. Pozdravujeme Rušňoviča Dominika a ďalší z Albatros klubu. Prichádza rušeň Sergej. Mimoriadne silný a veľký výkonný stroj. Sme v roku 1968. Mimoriadne výkonný traťový motorový rušeň, ktorý postupne nachádza práve už spomínané rušne DR-52, teda názov, ktoré sme to dali. Výrobcom bola firma Lugans. 1968 s prezývkou Sergej. Zatleskajme Sergeju. Medzi rokmi 1966 až 1979 neuveriteľných 599 kusov týchto strojov. 574 máme rozchod teda 1425 mm a 25 kusov bolo široký rozchod. Ktorý si doposiaľ najpočetnejší československý rušňový nádor. Skriňa spočíva na dvoch trojnápadových podnostoch. Sergej, zatrúb nám ešte raz. No a na točňu nám opäť vchádza stroj okuliarník, tentokrát iný. Rušeň radu 753 109. Tiež možno privítať potleskom okuliarníka v trochu inom vládnom pravidení. Kabína je vyrobená na oboch stranách terminátora, dôležitý, že je možnosť. Vyskytujú sa v podstate v rekonštruovanej podobe, zrekonštruovanej podobe sa vyskytujú v prevádzke ešte občas aj dnes. Samozrejme, nie sú to tie historické stroje, ale z generálneho vozidla s novými motormi na vlaku sa na Prievidzi a sa s nimi často spomíname.
to je samozrejme. Ďakujeme ti, okuliarky, veľmi pekne. Zapískaj nám, odchádzam na opačnú stranu a uvoľňuje miesto dnešnej tretej špecialitke, ktorá veľmi pomaly a o to viac elegantne príde na našu viedenská lokomotíva typu EG6 zachránená klubom priateľov histórie regionálnej dopravy a mestskej dopravy tesne pred zošrotovaním zatiaľ a turbenčné vozidlo je zmyslené cesy 112 ročných rušení viedenskej električky. Privítajme veľkým potleskom. Je to po 10 rokoch je prvá prezentácia. Určite pozornosť na našich osíčka, taky sa to nedáča. Jeden z toho. Možno nám aj osíčka môže. Dobre si pozrieť, väčšinu času je viedenská električka za krásnu. Stočne odchádza 112-ročná dáma. Rušenie viedenskej električky mimochodom podarilo sa zachrániť aj osobný vozeň tejto lokomotíve. Následne bude priestor pred točnou otvorený a bude opäť pokračovať dlhá prehliadka programu. Pozeráme sa na okuliarníka v krásnom novom mátele, ktorý sa síce teraz nebude otáčať, iba sa mierne pootočí na svoju ďalšiu pozíciu. Okuliarník nám prišiel zo spolku Výhrenie Vrútky. Dobrovoľného lázeckého zboru Bratislava Rača. Takisto Vodorová železnica. Ak ste ešte nestihli, mnohých dorušil do hlboké párne vypovedanie rekonštruované na elektrické alebo boli celkom zminerálkované na vody na 7,6-7,7 napríklad s výmenou motoru. Na svoju pozíciu sa pomaly predstavuje aj Hektor T458 1079. Mimochodom, Hektor pripomínam ťahá takisto niektoré naše vlaky a mimo podujatia dnes môžete vidieť v súprave s veľmi vzácnym vozidlom Krásalec. Je to taký hnedý drevený muzeum. Často tento rušil ťahá, rušil sa stáva kúp železničné postavenie Bratislava, ale medzi akciami je schovaný roky. Mimochodom je to hub rušil, ktorý vznikol prepracovaný z našeho projektu trakového rušil pre Argentínu. Jeho konštrukčným otcom je Vlastimil Hozman. Celkom nejaký rendez máme. Už sa nebudú točiť toľkokrát ako predtým. Už sa len
odstavia na svoje výstavné miesta. Tak si pripomeňme ešte tento rušeň 434, rušeň určený pôvodne pre rýchliky, osobné vlaky na horské kopcovité trate. Aj medzi podujatiami sa často nachádza odstavená v areáli múzea. No a mnohí zo západného Slovenska takisto určite poznajú Mazutku z pravidelných podujatí do Slaveckého Potravia. Mazutka prezvúka odbudovaná z jej rekonštrukcie toho bolo istý čas prebytok, preto sa využívali tieto deriváty mazutového oleja na pohon. Zamávajme mu, zatlieskajme mu, Vitézovi. Zostáva tu samozrejme naďalej na výstavu. Maximálna rýchlosť má 90 km za hodinu, celkovo váži 137 tón. Rušeň, ktorého prezivku už sme si hovorili, je to Papagaj. Papagaj 477 01 nám prišiel z Popradu. Vyčkajme ešte, kým kolegovia rozpusúvajú všetky rušne. Oproti Mazutke, ktorá tu bola pred chvíľou, môžete si všimnúť, že tento rušeň má 4, respektíve 8 veľkých kolies a miesto 5 malých má 4 nápravy. Veľké. Ahoj, Papagaj. Papagaj tam prišiel z Popradu. Keď budete niekedy v Tatrách alebo v okolí Popradu, pozrite si klub historickej vozidiel Poprad. Ono to chvíľu trvá, kým všetky tie prezentované exponáty sú opäť umiestnené na svoju slovenskú pozíciu, preto sa nám znova vracia párny rušeň 475, takzvaná šlachtičná. Prišla k nám z Brunka. Presunuli sme sa trošku do 50. rokov, teda 1950 rok výroby tohto rušňa. Hneď prezentáciu rušňov na točni čakáme už na ich uprátanie. Z točne odchádza rušeň šlachtičná, kým sa upratuje, a pre tých, ktorí z vás by mali záujem o odvoz kivadlovou dopravou, o 14:15 minúte odchádza kivadlová doprava, vlak z prvej kolaje pod železničnou vodárňou. Je to tá vysoká budova, pod ňou sú umiestnené motoráčiky, približne 5-6 motorových vozov za sebou, ktoré tvoria kivadlovú dopravu. Vlak na bratislavskú hlavnú stanicu odchádza o 14. hodine.
Dobre, kým sa všetci rozprchnete po atrakciách a po celom programe, po celom areáli, pripomeňme si, že o 14. hodine 15. minúte odchádza kývadlový motoráčik smer Bratislava hlavná stanica, a to z koľaje číslo 1, je to koľaj pod vodárňou, pod tou vysokou budovou s vysokou vežou. Ďalej odtočne tam na tej koľaji, ďalej za ňou sú pristavené motoráčiky a o 14:30 sa tešíme alebo privítame v areáli Železničného múzea Transké vokálno-inštrumentálne trio.